Realita prop tradingu prežijú len 2%. Tento vizuál jasne ilustruje štatistickú pravdu moderného prop tradingu. Zatiaľ, čo marketingové kampane sľubujú rýchly prístup k veľkému kapitálu a finančnú slobodu, realita je pre väčšinu obchodníkov červená. Len 2 zo 100 traderov dokážu prejsť cez prísne pravidlá, udržať si ziskovosť a reálne získať výplatu, payout. Zvyšných 98% končí v strate, často ešte pred získaním prístupu, funded, účtu. Hlavné riziká, ktoré treba zvážiť. Prísne pravidlá, drawdown prop firmy majú nastavené veľmi tesné limity na dennú aj celkovú stratu. Psychologický tlak. Obchodovanie s cudzím, hoci virtuálnym, kapitálom pod neustálou hrozbou straty účtu vytvára obrovský stres. Poplatky za skúšky. Evaluation fees pre mnohé firmy sú poplatky za neúspešné pokusy hlavným zdrojom príjmu. Obchodník riskuje vlastné peniaze za šancu obchodovať s virtuálnym kapitálom, pričom šanca na úspech je štatisticky nízka. Konflikt záujmov. Niektoré menej seriózne firmy profitujú len z toho, že ich klienti zlyhajú. Ich cieľom nie je nájsť úspešných traderov, ale inkasovať poplatky za opakované testy. Regulačné riziko. Prop trading je v mnohých krajinách v šedej zóne. Zmeny v legislatíve môžu viesť k náhlemu zmrazeniu účtov alebo zániku celej platformy. Záver. Prop trading môže byť nástrojom na pákový efekt pre skúsených profesionálov, ale pre začiatočníka je to často najrýchlejšia cesta, ako prísť o peniaze na poplatkoch za neúspešné výzvy.